Je piatok 22. júla. Vitajte pri najnovších správach. Ministerstvo zdravia a Inštitút verejného zdravia Srbska dr. Milan Jovanovič Batut vyhlásili, že odnes sú zakázané návštevy v nemocniciach po celej krajine. Dôvodom tohto dočasného zákazu je zvýšený počet nakazených koronavírusom a cieľom je zamedziť šíreniu infekcie. Ministerstvo a Inštitút tak rozhodli na základe odporúčania Republikovej odbornej komisie. Ministerstvo obchodu zverejnilo dnes nové ceny paliva, ktoré budú platné do 29. júla do 15. hodiny. Na základe stanovenia nových cien benzín a dízel o trochu zlacneli. Najvyššia malopredajná cena benzínu BMB 95 je stanovená na 192 dinárov za liter a eurodízel na 215 dinárov za liter. Benzín tak zlacnel o 7 dinárov v porovnaní s minulotýždňovou cenou a dízel o 3 dináre. Nové ceny sa stanovujú vždy v piatok do 15. hodiny a platia najbližších 7 dní. Tropické horúčavy prišli aj do Srbska. Štátny hydrometeorologický ústav vydal na najbližšie dni výstrahu pred vysokými teplotami a najteplejší deň sa očakáva už zajtra vyše 40 stupňov. Verejnokomunálny podnik Stará Pazova apeluje na občanov, aby počas dní extrémne vysokých horúčav šetrili vodou. Z podniku informujú, že počas týchto dní vo večerných a nočných hodinách drasticky narastá spotreba vody, čo je neracionálna spotreba, ktorá môže doviesť do zníženia tlaku a poruchám dodávky vody. Ide napríklad o zalievanie záhrad, trávnikov, plnenie bazénov, polievanie betónu či umývanie aut. V týchto prípadoch by občania nemali používať pitnú vodu. Podľa slov Mari Gvozdena z podniku Vodovoda kanalizácia, v staropazovskej obci je zatiaľ systém zásobovania vodou stabilný. Kvalita vody je pravidelne a rigorózne kontrolovaná. Vzorky sa posielajú do Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica a výsledky dostáva nielen podnik Vodovoda kanalizácia, ale aj pokrajinská a republiková sanitárna inšpekcia. V staropazovskej obci sú občania zásobovaní vodou zo 65 studní, ktoré sú v prevádzke v plnej kapacite a v pláne je výstavba ešte 5 studní. Dnes si pripomíname 55. výročie Rádia Stará Pazova. Presne pred 55 rokmi, 22. júla, začalo s vysielaním Rádio Vojka, čo je predchodca dnešného Rádia Stará Pazova. Bola to prvá lokálna rádiostanica v Srieme a druhá vo Vojvodine, ktorú inicioval učiteľ fyziky v škole vo Vojke Petar Radivojevič a prvou redaktorkou bola Andelka Mali. Dnes sa v rádiu vysiela v dvoch jazykoch, po srbsky a slovensky, a poslucháčom sú ponúknuté najdôležitejšie informácie z lokálneho prostredia v celej staropazovskej obci. Podľa riaditeľa RTV Stará Pazova Miloša Laziča, aj keď sú dnes v popredí modernejšie platformy, aj RTV využíva YouTube kanál a siete Facebook či Instagram, predsa len rádio obstálo, má dodnes svoj veľký význam a výhodou je, že popri počúvaní rádia môžeme robiť rôzne iné činnosti. Od založenia Rádia Stará Pazova toto médium dodnes spolupracuje aj s rádiom Nový Sad a spolupráca pokračuje aj s televíziou Vojvodiny. V centre Novej Pazovy dnes večer a rovnako zajtra večer sa koná druhý ročník festivalu Kraft piva. Ide o festival malých a mini výrobcov piva. Cieľom je prezentovať domáce, menej známe piva. V ponuke bude okolo 60 druhov od 13 výrobcov z celého Srbska. Návštevníci si okrem tekutej pochúťky budú môcť pochutnať aj na inom občerstvení a bude sa aj súťažiť v rýchlosti pití piva. Festival začína obidva dni o 18. hodine a potrvá do 2. v noci. Organizátorom je turistický organizácia obce Stará Pazova a zastrešovateľom obec Stará Pazova. Od dnešného večera do nedele v sále kultúrneho domu vo Vojke bude otvorená výstava prác vojenských výtvarných umelcov, a to pri príležitosti partizánskej oslavy, s ktorou sa spája aj niekoľko ďalších zábavných podujatí. V nedeľu sa budú na pamätník padlým bojovníkom a na vojenské hroby klásť kvety. Od 13. hodiny na teréne jazdeckého klubu Sremac bude nasledovať fiakeriáda, kde bude asi 50 fiakerov z celého Srbska, a vo večerných hodinách odznie koncert kultúrno-umeleckého spolku Slavko Gain, ktorý vystúpi aj s hosťami. Tieto partizánske oslavy sú tradíciou, ktorá spomína na 22. júl v roku 1941, kedy Ďoka Grujič Pišta zabil v dedine prvého Ustašovca. Odvtedy prešlo 8 decénií a táto spomienková slávnosť trvá od konca druhej svetovej vojny.
Dedinská oslava v Popinciach sa oslavuje už dlhý rad rokov, ale teraz je to poprvýkrát pod názvom Tačke Popinačke. Miestne spoločenstvo Popinci pripravilo pre občanov trojdňový program, ktorý potrvá v dňoch 24., 25. a 26. júla v samom centre Popiniec. V rámci bohatého programu bude výstava ženských tvorivých prác zo strany asi 20 združení žien. Bude sa súťažiť v pečení, futbale, šachu, budú sa variť kotlíkové jedlá a posledný deň v rámci programu predstaví a obce Pečinci a Popinci položia veniec na pomník padlým bojovníkom a obetiam fašizmu v druhej svetovej vojne. Program je pripravený v spolupráci s turistickou organizáciou obce Pečinci, loveckým spolkom Popinci, futbalovým klubom Napredak a združením žien Popinčanky. Ženská juniorská volejbalová reprezentácia Srbska zajtra cestuje na Slovensko do Banskej Bystrice, kde sa od 25. do 30. júla bude konať 16. ročník Európskeho olympijského festivalu mladých 2022. Medzi juniorkami sú aj dve volejbalistky z klubu Omladinac z Nových Bánoviec, Una Vajagičová a Iva Šučurovičová. Naše hráčky budú mať prvý zápas na programe v pondelok, v prvom kole B skupiny si zahrajú proti Taliankám, v útorok v druhom kole proti domácim Slovenkám a v poslednom treťom kole v stredu budú mať za súperky hráčky zo Slovinska. Víkend horúci, bude slnečno po celé dni a v sobotu pozor, najvyššia teplota až 42 stupňov. V nedeľu o 9 menej bude najviac 33 stupňov. V sobotu slabší premenlivý vietor, v nedeľu mierne zafúka zo severozápadu. Aj následujúce dni sucho, slnko a horúco. A na záver ešte meninoví oslávenci. Najbližšie dni majú meniny samé dámy. Dnes Magdaléna, zajtra Olga, Olina a v nedeľu Kristína. Všetko najlepšie. Piatkové správy končia. Želáme príjemný víkend.